Zdravím vás všetkých pri ďalšej časti z hry Zaklinač 3D Wokihon. V minulej časti sme skončili tu na Cintoríne, kde nás prepadli nejakí tí ghúlovia, ktorí neustále vychádzali z jedného miesta, ale postarali sme sa o nich. No a v dnešnej časti ideme pokračovať v hľadaní tých ofirských nákresov a taktiež aj v skúmaní tejto severnej časti mapy, kde je veľmi veľa zaujímavých miest ešte stále na preskúmanie. Čiže pokračujeme ďalej v našej ceste tu na severovýchode a ideme na ďalší zaujímavý bod, zaujímavé miesto a uvidíme, že čo nás tam čaká. Počujem tu chrobákov, ktorých som zabil v minulej časti. Áno, včera v minulej časti. A vyzerá to tak, že sa rozhodli vrátiť mi úder, tým, že sa to udarili znova. Bohužiaľ vás sklamem, ale jediný, kto bude vrácať úder, som ja, nikoliv vy. Ja, chest injury dosť bolí, podľa mňa. In my honest opinion. Chest injury... Very dangerous injury. Som rád, že ho máš ty a nie ja. Reálne stegruješ pri každom útoku. No čo, skočíš zas? Jasné, že skočíš. Čo iné by si robil, ne? Čo iné ti ostáva? Dostal sme poison. Vzhľadom na našu toxicitu to nie je veľmi dobré, ale zase není to úplne, že sme v riti, že teraz dostaneme horúčku alebo niečo také. Stále som pripravený na všetko. Tu je ďalší, ten prďola. Na tohto si musíme dávať bacha, pretože keď tento si prdne, tak to bude fatálne. Ale pokúsime sa to spraviť tak, aby si chlapec neprdol ani raz. Dobre, možno raz si prdne, ale viackrát už nie. Viackrát mu to už nedovolím. Jo, stay down. Väčšinou prdí, keď je to tá jeho guľa na chrbte, čo má. Takáto veľká. Takže musíme byť pripravení na prdenie každú chvíľu. Nabito a rýchlo vystreliť. Dobre, už išiel prdieť, vidíte to? Už to chcelo prdieť. Ale dá sa to uhrať aj na bezpečnosť. Hlavne keď máte Falca Oil, tak stegruje to a nemôže to prdnúť. Taktiež aj kuša pomáha, ako ste mohli vidieť. Dobre, dobijeme si ju. A ideme na posledného strojce. Tak, dajte mi tento fajnový materiál. Zajímavý spawn point na týchto paučkov. To môžeme využiť niekedy v budúcnosti, kebyže nám treba nejaký materiál z nich konkrétny. Ale zatiaľ sme v pohode, si myslím. S tým materiálom. Dobre, myslím si, že na tohto to ešte vystačí, tento olej, ale na nič ďalšie. Budeme si musieť natrieť niečo nové. Tak trošku kušiarstva, tak ešte jeden, posledná šipka. Tak, výborne. Neviem, či dostal zranenie, ale určite dostal bleeding, to som videl. Oh my god. A ďalší poison. Jo, jeden hit od týchto veľkých sráčov a reálne ste... prdeli, keď máte veľkú toxicitu. Nechceš horieť? Jasne, že chceš. Of course you want that. Hey bro. Chill the fuck out. Just fucking lie down and die, man. Neobkuskávaj ma tu. Nepotrebujem tento poison vo svojom systéme. Už mám aj tak dosť v sebe toho. Dobre, potrebujeme si dať nové šipky do kuše, keďže sme tam te vystrejali. Dáme si tieto, nech vystrejame tieto. Nie P, ale I. Dobre, dúfam, že toxicita nie je vyšplhá na kritickú túto úroveň, lebo rád by som si v sebe nechal tieto dve poušníky. Nerád by som pil... I wonder what will be here. Keď tu je toľko pavučiny. I really wonder. Nič, využijeme besnenie aspoň. Keď už sa to nedá zastaviť, tak využijeme besnenie aspoň ešte pokiaľ sa dá. Hey, hello. Hello guys. Doing good? Not anymore you want. Dobre, leg injury. Dobrú noc, prajem. Stunnem vás. Ty vole, už máme zelené HPčka, to nie je dobré.
Trošku doplňuje vigor, za to nerobím nič. Dobre, môžeme ísť za to. Tak, dobre. Teraz dáme ardík, tichý. Skoro ma trafil oné vedľajšie so spavučinou, nevyšlo mu to. Podľa plánu. Dobre, stúdnem ťa ešte raz, aby mu nepobehoval ako splašená ovca. Asi v piči, dobre. Vesne nám pomohlo. A oslobodili sme túto dedinku od pavúčkov a sedliaci sa môžu vrátiť domov. Jaké to pekné. Jaké to krásne. Jo, deti hopsajú, sú šťastné a Geralt je skoro mŕtvý od pojznu, ale však to nevadí. Všetko je OK, tak ako to má byť. A sme preťažení. To takto nemá byť. To má byť inak trošku. Má to byť tak, že nemáme byť preťažení, takže to rýchlo napravím. Toto tu som ináč ani nechcel brať, neviem prečo som to zobral. Keď som v Lutmani, proste berem všetko ako šalený. Úplne zbytočne. Dobre. Toto tu nám netreba reálne. Jedla máme dosť a to je zbytočná ťažoba na konský chrbát. Dobre. Toxic za 94%, dokiaľ to nestupne na 100, I am fine. A nebojte sa, všimneme si hneď, keď to stupne na 100. Čiže musím sa pokúsiť nebyť hitnutý od týchto nekrofagov a pavukovitých enemákov. Hello. How are you, bro? Doing good? Zabudol som si dať olej na meč, takže trošku lepšie toto bude trvať, ale pokúsim sa čo najrychlejšie týchto sračov vybaviť. Čo ste to tu porobili? Čo ste to tu porobili za damage? Musím vás spracovať, takéto veci nemôžete robiť týmto nevinným ľuďom predsa. Dobre, toto je dosť debilný spot na fajtenie. Veľmi debilný spot na fajtenie, reálne som sa stekol. Dobre, toto už je lepšie, tu vás aspoň vidím. Nejako tam medzi krikmi. Jo, vieš, na koho reu, ktorý na pomoc nepríde. A ešte jeden tam vzadu je, okej. Okay. Ty si sa šetril, hej. Aj keď ťa kamarát volal o pomoc, začal revať tam, tak si neprišiel, to je smutné. Nechcel by som mať kamaráta, jak ten posledný ghoul, že sa na to vysral úplne. A len sa prechádzal v okolí. Ježiš! Dobre. Tak lovci, a.k.a. sedliaci, a.k.a. ľudia sa vrátili do svojich príbytkov a sme spokojní. Taktiež aj deti sú tu. Super, glad to see that, everybody is happy. A ešte viac som rád z toho, že tu je ďalší zaujímavý bod, miesto. A máme tu kľúč. I wonder if it is the key. The key to that chest near the griffin nest. To sa reálne rimovalo inač. Dobrý som. Jo, ideme sa na to pozrieť. Možno, že to je fakt, že od tej čestky, čo sme našli v tej pivnici, pri Griffom hniezde. A reálne je to tu pri tých zrúcaninách tá zóna, čiže ja si myslím, že áno, je to ono. Told you it is for quest. Povedal som, že je to reálne oné. Tá čestka ku questu daná. A mal som kurva pravdu, hehehe. Feels good. Dobre, čiže toto máme vybavené. Všetky tieto zaujímavé miesta a tu máme quest z ďalekého Ofiru, čiže ideme sa na ten quest pozrieť. Kde to je? To je... Kde to je? Však ja aj honba za pokladom vlastne, hej. Dobre. Je to honba za pokladom, veď predsa len nachádzame na kresy. Takže make sense. Dobehneme tam rýchlo vďaka besneniu, čo je veľmi dobré. Mať vysokú toxicitu nie je až tak zle, jak by si jeden myslel. Hlavne treba dávať bacha iba na tú horúčku a všetko je OK. Keď máte bielý med v inventári,
Reálne žiaden stres. Ohľadom tohto. No a čo tu vlastne hľadáme? Že tu bol prepadnutý, nie? Tak nám hovoril. Tu je vagón. Tu bol prepadnutý? Might wanna look around some. Jo, tu boli prepadnutí. Bloody fight looks like. Folk in the tavern didn't stand a chance. Tracks lead north. Jo, to je smutné. Tak ideme za tými stopami. Stopy sú hlboké. Trail's gone cold. Okay. Need to look around. See if I can pick it up again. Som myslel, že tie stopy budú sa ukazovať až do ich skrýše, ale reálne však chodia v plnej zbroji tí knighti. Možno som sa mýlil, možno teraz boli neozbrojení až po zuby. Možno boli light armor. Ajajaj. Niekoho zasiahli v boji. Dúfam, že skapal. Aspoň menší problém bude v boji, keď ich bude menej na nás. Wonder what this means. OK, to nebol jeden zo zriteľov, unlucky. Took a traveler hostage, I guess. Blood trails the hostages. Must have been a burden if they left him here to die. Lost the trail. Gotta look around for something else. Yeah, OK. Found it. Leads this way. OK, nice. Už by sme mohli dojsť tej skriši reálne. A let's go. There it is. Čo tu máme? Poklop zakrytý. Dirt and ground cover concealing a hatch. Secret passageway. Jo, Geralt. Správne. Jak si to vedel? Ty si múdry zaklinač. Dobre, čiže dole budú problémy a namastíme si olej nielen na toto, ale aj na budúce encounters. Čiže dáme si teraz mrazivý smutek meč. AKA Rime Oil. Should do the trick. Hello guys, how are you? You ever fight a Witcher? Trafil si vlastného, ty si ale genius, počúvaj ma. Jo, toto ich bude dosť bolieť, tento chlad, táto zima. Reálne chlapec explodoval z toho. Zase si trafil vlastného, tento z one, that boy stuck in time. Chilled, zamrznutý a rozrezaný. No a ty čo tam v tom Jordan zóne sa zasekol? Kam švihol, to ste videli toto? Ešte taký točivý útok dal úplne, že do prázdna, to je retard. No a tu máme čestku s nakresom, paráda, let's go. Môže byť. Dopis rozkazy, dobre. No a môžeme pokračovať ďalej, už nám chýba iba jeden nakres, ty vole. To je dosť dobré. Oplatilo sa skúmať DLC zaujímavé miesta, ešte predtým, než sme ich objavili. Na mape. Objavili sme ich tým reálne, že sme ich chceli ísť objaviť pomocou vyviesky. To je super, čo? To je skvelé. No, a teraz môžeme pokračovať ďalej týmto smerom. Takže poďme. Zvedaj, čo nás bude čakať tam. Vyzerá, že to je nejaká konštrukcia tam, podľa minimapy. Tak som zvedavý, že čo v nej sa bude skrývať. Dúfam, že nejaké dobroty, nejaké fajnotky, nejaké korunky. Lebo bude nám treba veľa korun na tie upgrady slovopetectví. Od chlapca, čo Zofiru, ono čo je mag a kovač zároveň, čiže na tie upgrady nám bude treba hodne moc. Oh, hello guys. I wonder who it is. Save me Witcher, no. Už som tu, don't worry. Akurát bude treba trošku byť opatrný, lebo je ich tu hodne. Je ich tu akože dosť veľa týchto chlapcov. Dobre. Mrazivý smutek hladový. Tak by povedal Arthas. Bohom. Ale už len jeden archer. Pozor, neže trafíš toho bylinkára, čo si tu uväznil. To by bolo nepríjemné. Myotzol was open to you.
OK, to je dobré, že tvoja chalupa je otvorená pre mňa. Super. No, tak ďalší problém s týmito rytiermi je vyriešený. Ty vole, oni tak veľa peňazí majú vždy pri sebe. Teda no, aspoň ten jeden z nich, ten šéf ich, má furt pri sebe 100 renov, či koľko. No čo pre mňa máš, šéfe? Ja hneď začal čítať. Doing all right now. Thanks again. I'd have been mincemeat if it's not for you. Name's Philibert Topical. But everyone calls me Master T. Master T? Shrooms? A bit of herb, perchance? Show me what you got. Ukáž mi, čo máš, no. Jo, nič moc, pán T. Pán T, akože nemá toho veľmi veľa, tu offer, ale... Good to have another billing car in the zone. Môže... Iba teraz nemá veľa toho. Musí sa spamätať z toho, čo sa stalo a potom toho bude mať viac. A pozrite sa na túto záhradku. Máme tu... Sa mi zdá, že to je vitriol. Rebis. Toto je tiež rebis, dujak. To je... Toto je, neviem čo to je. Ale toto je kvebrit. A toto tu tiež neviem čo je. Čiže máme tu celkom slušnú zahradku, celkom slušnú farmu na bylinky. Takže sa toto oplatilo nakoniec. Chlapec má toho viac, než som čakal tým pádom. Dobre, môžeme ísť ďalej, 120 krokov, to aj na koňa nebudem sadať. Je to aj tak niekde na kopci, čiže... Zbytočne sa tu trpácať s koňom. Však Geralt je nejaký hiker, však už prešiel toľko... Toľko veľa cestovania skúžil tento tu zaklinač, že toto nebude problém. A ty čo tu levituješ? Je OK, bro. Mi to chill a little bit. Chlapec zautočil len dvakrát, to je smutné toto. Chudák bydlo, hon more. No, veľa si si toho nezahral. Tak aspoň díky za loot, no. A tvoje hniezdo bohužiaľ musíme zničiť. Čo sa tu skrývalo? Podľa mňa niečo dobré, keď to je... Okej, okay, tak nič dobré asi, no. Unlucky. Som myslel, že to bude lepší loot, vzhľadom na to, že to bol vidlohon. Dobre, týmto smerom by mal pokračovať ďalší zaujímavý bod miesto. Let's go! 200 krokov, no problém. We can run that shit. Jaký je Geralt rýchly, ty vole. To besnenie je fakt sila. Vyvernu vidím za tými stromami a už sa na mňa aj spúšťa tá piča. A dobrý pokus. Si myslela, že som dajaký okolo idúci a ja som zaklinač. Čilec, teraz to zamrazíme. A je reálne v prdeli. You are dead. Kamže by si chcel ísť? Pán Vyverňák. Nikde ťa nepustím. Tak exploduj a zomri. Ja nechápem, jakže Rime Oil je taký silný. Pri tom severný vietor, tá petarda, čo máme, tak je úplne, že slabá. Slabá jak čaj. Nechápem, jaká je logika za tým, ale možno, že kvôli tomu, alebo nemáme v petardách toľko bodov. Je to možné akože. Dobre, je či let, že teraz keď dáme lepkový hit. Dobre, tak nič. Som myslel, že... Ju zamrazíme. RNG nám neprijalo, bohužiaľ. Ja, dobrý pokus. Musím uznať, že sa snažíš prežiť. Dobre, to je akože dobrý timing, musím povedať. Ale tento jeden kusenec ma nezastaví, I'm sorry. Však si mi iba zadrapala armor. Podľa toho škrabancu. Easy. Dobre, máme tu aj nový fast travel point. Ale to nás až tak nezaujíma, mňa skôr zaujíma, že čo sa to tu skrýva. Samozrejme, hniezdo, jo, Draconid Nest. Už nebudu robiť problém. Ani teraz, ani v budúcnosti. Pokiaľ som tu ja, Geralt z Rivii. Dobre, takže toto by sme mali. Bacha, aby som sa nezabil. Aké to asi nebola výška na zabitie sa. Dobre, môžeme ísť ďalej. A ďalšie zaujímavé miesta pokračujú už trošku ďalej od tohto, čiže teraz už nasadneme na koníka a otestujeme nové sedlo Zofíru. Go, go.
malo byť dosť fajnové, podľa štatistík. Podľa štatistík by som mal dávať o 10% väčší damage na koni, čo je fajn. No čo je, Roach, čo sa bojíš slajdovať dole kopcom? Don't be scared. Podri sa, jak ti to ide. No ja, reálne až levituješ. I know you are special. That's why we win every race, because you are special. Aha. Muuu. Tylko jedno v glovie mám, koks. Ale nie, dobre, to nemôžem hovoriť. We are family friendly. We are family friendly. Ale tú pesničku pozná skoro každý, čiže hej, viete, o čom som začal spievať? Podľa tých kráv. OK, čiže už sme dorazili. Čo to budú, pavukovci? No jasné, pavukovci, hniezdo pavukovcov. Hello guys. Rozsekám vás, dobre? Môže byť? No, čaute, čaute, čaute chlapci, jak sa máme? No, čo tak sa nehýbať? Som bral tým, že sa nehýbate. A tu je veľký, tu je veľký, tu je veľký kokot. Dobre, pozor, pozor, pozor. Toto není cvičení. Ale poison 2. Uh-oh, uh-oh. Dobre, we are in a critical situation right now. We need to chill the fuck out right now, ok? Chod do piči. Hej, toto je bavný. Ja nemám rád veľkých čurákov. Dobre, trošku si zabeháme. Máme Poison 3. Kritická situácia right now. Máme skoro štvrtinu HP dole. Štvrtinu HP dole máme. A je dosť možné, že sa nám pustí horúčka. Jo, nedotiahol si, šéfe, nedotiahol si. Jo, nice try. Dobre, proti tomu reálne sa oplatí mať aktivný kven, lebo tento proste si nedá pokoj s tým štíhaním čurákom. Jo, Poison 4, určite budeme musieť sa napiť bielého medu. A idem to aj hneď urobiť. Takže White Honey, rýchlo to napumpujeme do seba. Tak doranení sme dlho neboli. A aspoň viete, že o čom som celý čas hovoril. Títo tu veľkí čuráci sú fakt nepríjemní oproti týmto malým sračom. Monster nest. Best destroyed with a dancing star or grape shot. Jo, alebo Igni. Hej, alebo Igni, Geralt si zabudol povedať. OK, nič moc loot. A budeme musieť si trošku pomeditovať, lebo tento fight bol very costly. To je čo? To je nejaký dopis. Chudá chlapec zubatý, ten nemal šancu. V žiadnom prípade nemal šancu. Obyčajný človek proti tomu, ale počkať, nechcel som takto si sadnúť. Chcel som si sadnúť ku campfireu, aby sme si zameditovali až do rána a vyhilovali sa a dali si buff na HP, čiže hej. Dobre, dáme si guľaš po takom ťažkom fajte, si zaslúžime. No a dáme si skill pointy, lebo sme vylevelovali všetko reálne. Takže ideme na to. Takto, takto, obrana, dáme si účinnosť vydrže v obrane, jo, to sa zíde. Ranged, dobre, tu už máme iba jeden tento a už to budeme mať hotové. Bojový trans, tu nám máme Ardík, mor mrazivý Ardík, rovná sa, more better Ardík. Axi Link je vymaxovaný, takže toto je už veľmi opäť toto znamenie. Skouška tráv, ok, ovládanie metabolizmu, to je super proti poison nepriateľom a toto tu máme na 90%, čiže toto riešiť nemusíme. No a môžeme si zameditovať do 10. Napijeme sa prvotriednej vlaštovky, ty vole, toto je potiony, palíme, ty kokot, jak to drevo v campfire normálne. We need to watch our zásoby closely. Nerad by som prišiel o všetky a potom by som kúkal, že kde sú všetky moje potiony. Čiže onedlho sa opäť budeme musieť pustiť do výroby.
Zamrazil som ťa, sorry man. Ale však ty si nezahráš nič. Sorry. Si nič nezahráš, no. I'm sorry. Ale tak nabehne na mňa aspoň raz, aby som trošku kven poexpil. Na tebe sa to aj tak najľahšie robí. Dobre, už máme iba 2% Rime Oilu. Budeme musieť premazať. Ale až jak sa úplne minie, pretože ako iste vieme, ako iste viete a vieme, tak mám skill point, že môžem mať dvoje oleje naraz. A to nechcem robiť, lebo ten prvý olej stratí účinnosť. Sice máme iba 2%, čiže veľkú účinnosť to už nebudem mať, ale aj tak proste. Si počkám, až kým sa to vymieňa. Oh my god, to čo je? Nový enemy? Ďalší? Som nechcel spraviť ináč, som chcel savenúť. Neviem, jak som strašil kvečko, keď som chcel stlačiť F5. To sú svine! Dajže, kanec, ty koko, to je dosť dobré. Oh my god, on ma kopol, ten čurak. To sa robí? Toto sa nerobí. Nie. Geralt je taký dobrý, že dá pery Kancovi, hej? Tak to som akože nečakal, no. Zaklinači sú veľmi zaujímavé bytosti, indeed. Chest injury, jo, you are pretty fucked up, bro. Dobre, trošku perirovania nám zachráni život. Dobre, ďalší mŕtvý kanec, tak to skúsime streliť. Už iba ty si sám zostal, no tak to mi je smola, počúvaj. Dobre, head injury, a ty možno že aj vykrvácaš, dokiaľ ku mne dobehneš, to be honest. Let's try it though. No, dobehol si. Good job, little piggy. No a čo tu stražili takto? No, nič moc, ale zase zídu sa tie glyfy. Určite áno, všetky tieto glyfy sa zjedú, aj slabšie, aj silnejšie, aj stredné. No a teraz ideme hore do lesa niekde, okej. Okay. No ale predtým si navážem niečo na ten svoj meč pekný vejky. A to, čo si navážeme, bude Paralysis Oil. A trošku to obmeníme, trošku to vystriedame, aby to nebolo vždy to isté iba. A počujem vlčíkov, ale len troch, čiže to nebude problém. A to, hej, to sú vlčíkov, ja som myslel na chvíľu, že to sú divoké psy. S Bohom. Hello guys. Jo, Kven už je tak silný, že na vlku ani neplatí, to je... It's really a shame. Rád som na nich expil Kven. V takýchto malých skupinkách, keď boli. No nedá sa nič, už proste... Kven je too powerful for them. No, sme už skoro tu, pri ďalšom zaujímavom mieste. Čo nás čaká tu na tejto vysokej hore. Už vidím jedného rytiera, ale ne. Planujúci rúže. Takže už aspoň vieme, že čo nás tu čaká. Budeme musieť si tu dať samozrejme toto. OK, pohoda. Dáme si tu trošku ardiku. Casting spells, no? Áno, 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 správne. Dobrý pokus, šéfe. Shall be over soon? Nah. Maybe for you. Maybe for you, though. No čo je, chlapci? Nedarí sa? Am I too hard for you? How do I wish to die? No nijak. Tak sa aj vy ste umreli, ale že? O to sa snažím celý tento čas. Dobre, toto ako ma neochránil Jordan pred týmto shipom. To bolo zaujímavé inač. Nič, stunli sme oboch, jo ten Link Axie je už veľmi silný. Dobrú noc sprajem a ten ďalší, no až do krikov vošiel, pochete. Už tak sa zďakujem. Ja, dobrý aim, počúvaj, to kam si vystrelil niekde hlboko do lesa, si trafil nejakého vtačika alebo zajaca alebo niečo. To je debil. To čo už, no.
too much stress for him. Rád by som zobral tie oreny a nič viac, ďakujem veľmi pekne, akože to čo je, neviem, klikať alebo čo. No, aj keď toto by som mohol nakoniec predať, okej, okay, tak pardon, nebudem sa zlostiť, toto sa celkom hodí. Na nejaké tie prašulky. Lebo ako všetci vieme, bude nám ich treba veľmi veľa. Na budúce upgrade zbroje a zbraní u pana kovára lomené mága. OK, toto by sme mali. Toto už som lootol, ale neviem prečo som myslel, že tam je niečo zaujímavé. Ešte nie je. I'm just retarded. It's OK. No a môžeme pokračovať ďalej. Miesto či artefakt, ktoré čakajú na objavenie, čo? Ja, zbojnícke tábory, takže tu je zbojnícky tábor posledný. No, tak poďme rýchlo, tam zbehneme, vybavíme, easy. A ešte pavúkovcov máme v ceste, pozrite sa, akí sú zlatí, nemajú pokoj. A to nie sú pavúkovci, to sú endriagy. A to je trubec, okej, okay, na týchto obzvlášť pozor, lebo toto je veľmi nebezpečné. One mistake can cost you a lot of poison damage. Oni keď začnú trubiť, tak poison damage bude veľmi veľký. Na toto obzvlášť bacha. Dobre, paralizovaný. Už ma odreť? Dobre. Sa mi páči, ako ten Axilink funguje. Super. Prečo ma je reálne bez staminy a nemá to veľmi veľký vplyv na môj damage. Dobrý pokus. Okay. Jo, keď viete ako na nich, tak proste není problém v tom fajte. Ani najmenší problém v tom fajte nie je. Dobre, ideme do posledného kempu s bojníkov. Kde sa skrýva posledný nákres. So, show me. I want it all. I wanna see what is the reward. Hello. Guys, you wanna burn maybe? Well, how long you gonna make me wait? Trošku ardiku, nikdy nikoho nezabilo. Oh my god. Tak toto ste prehnali teraz. Jo, budeme potrebovať Ardík a dvaja archery dokonca, okej. Okay. Toto akože veľmi preháňajú títo chlapci trošku. S tým archer damageom, to musíme vybaviť hneď. Som zabudol aktivovať ten alternatívny Jarden pred fightom. Rookie mistake. But it will not cost me my life this time. Not this time. Maybe someday. Maybe one day. No a ty čo sa tam one trmácaš? Si v prdeli, vieš o tom? A ty tiež za to, že si ma hitol tým posraným šipom skúšať, ty retardovaný idiot. Nemám rád archerov. Neznášam ich. No tak, no, skoro na jednotku sme to dali. No, ukáž mi posledný nákres, prosím, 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 posledný nákres. Výborne. A nejaké drogy na poušný, samozrejme, prečo nie, najlepšia prísada. Paráda. OK, takže máme vybavené všetky tieto kempy. Možno všetky, ako neviem. Neviem, či úplne všetky, ale máme vybavené kempy aspoň tie, ktorých boli tie nakresy. Čiže aspoň to je dobre. OK, zavoláme Roučíka a ideme na ďalšie zaujímavé miesto. Faster. Ako iste viete. Jaj, pozrite, aké pekné počasie, aká pekná obloha. Krásna príroda. Beautiful fucking nature. Až na týchto čurákov, no. Jo, dobrý pokus. Vy ste dostali takýto masívny stuník.
Na to mi je ljuto. Nad Rillidov. Ešte? Poďte ešte, prosím. Ešte. You don't know how powerful I am. Ale už to asi chápete, keďže už všetci ležíte na zemi, nehybne. Jo, ľutiť nechcem, lebo ako iste viete, to je jazyky a tie pičoviny sú dosť... kamarát Golem, tak viete čo, asi ideme vypiť pred týmto fightom, nech to skončí veľmi rýchlo pre neho. Ale ešte predtým zabijeme týchto psíkov, nech sa nám nepletí do cesty. Tam si tu Jarden. Just in case something goes wrong. Because anything can go wrong anytime, as everybody knows. Vidíte to? Proste prišiel vznikade ten pes. Je to na týchto sračov prevedať pozor, nikdy neviete, že koľko ich tu je, hlavne keď sú kriky na okolí. Alebo keď si pred fightom ich všetkých nespočítate. No čo je, rozbehneš sa? No jasne, Gwen nič proste. Gwen už nemôžem na nich používať. It's useless. Nič to nebude robiť. Dobre, vystrieľali sme ďalšie šipky, čiže you know the drill. Ideme využiť tie rozštepené šipky, síce ich nerad používam. Ale tak, predávať ich nebudem teraz, takže... No, ideme sa napiť. A ideme vyriešiť tohto tu srača. Rýchlosťou svetla, takže let's go! We know the drill, everybody knows it. Hello bro, show me what you can do. Yeah, nice try. Minul si. Dobre, okej. Okay. Dobrý pokus. Au. Ja nemám rád tento dvojitý úder, ale tak čo, my prežijeme. Minul si. Zase ten kokot. Oh yeah, takýto masívny hit. Ešte prosím. Viac takých masívnych hitov. Takéto masívne hity, ja veľmi rád od teba mám. Oh my god. It's so satisfying. It's so fucking satisfying. Dobre, žiariaca ruda, srdce, parádny materiál do poušnou, super. A keďže o chvíľu sa púšťame do výroby, tak sa to zíde. No, hlavne tie bonusové kilečka z tých nových brašien Zofiru nám dosť pomáha v týchto ťažkých časoch preťaženia. Takže za to som tiež veľmi rád. A myslím si, že aj vy, milí diváci a divačky. Dobre, pokračujeme ďalej na ďalší zaujímavý bodík. A ani nemusím sadať na koňa reálne, neviem prečo som ho zavolal. Reflex asi. Takže 130 krokov od ďalšieho zaujímavého miesta, let's go. Let's see what we can find there. Maybe something very dangerous. Ináč prišli sme o olej na meč, I noticed. Takže ideme si rýchlo namazať niečím. A mohli by sme si ho namazať teraz ďalšou falkou. Yeah. Mhm. Falka oil good. A opuštená osada. A horí to tu. Oh my goodness. Dobre, tak vieme čo máme robiť. I know the drill. Everybody knows it. Against many. The Jordan is very good. Jo, Archer je minus. Veľmi dobré. Rozštepená šipka sa tu teraz dosť hodí do týchto veľkých počtov. Možno, že to nebude až také useless, jak som hovoril. Nedotiahol, to je kokot, more. Chcem použiť ten kven do piči. Dobre, chlapec. Hej, fyzika prestala fungovať na chvíľu, nevadí. Ale že ma chlapci dojebali dosť. Dobre, ty čo tam budeš? Nebudeš nič robiť. Vykrvácaš, dokiaľ tu dobehneš. Alebo ťa zabije Jarden, aj to je možné. OK.
Daty to ma došvacali, ale hlavne kvôli tomu, lebo proste chlapci nevedeli dotiahnuť na môj štít, ty vole. Moje plány sa zrútili behom boja, to je v piči. Nie, že ja som to dojebal, oni to dojebali tým, že mi nehytli ten štít, lebo nedotiahli. Tí retardovaní idioti, sprostí, hlupí. No nič. Sedláci sú spokojní s tým, že to tí kokoti tu už nesú a ja som spokojný z toho, že sme prežili. A nemuseli sme sa tu s týmto srať veľmi dlhšie. Dobre, máme tu ďalšie zaujímavé miesto. Zaujímavé je, že hneď vedľa tejto dediny. Takže tu bude asi nejaká zbieracká výzva, typujem. Hej no, ukrytý poklad. Chlapec mŕtvy vo veži a nikto si to ani nevšimol. Jeden musí z kola ven. No a stlačame v jedničku a... Okej, okay, asi sme to splnili. Okej, okay, okej, okay, voda. Nemôžem sa sťažovať. Dobre, čiže máme tu zaujímavé miesto a sidequest na slovopetectví hneď vedľa seba. Čiže let's go, we gonna go right there. Without hesitation. No dobre, čo tu máme? Á, ďalší pavúkovci, paráda, super. Jak mám týchto pavúškov? Dej mi rád, ich mám. Dobre, ty vykrvacal si, ty si tu ďalší, dobre. Prosekám ťa na marné kusky, ty si tu ďalší, dobre, teba tiež stúdnem. Textbook, reálne, fight. Ešte takto? I hear you. Dobre, použili sme Ard, miesto tohto, to nevadí, dostal som aj tak. Náš Ard má veľký dosah a vylevelovali sme bojový trans, pozrite na to. Ďalší paukovec, jeeej! Veľmi srandovné, veľmi vtipný nepriateľ ja, pozrite na ňo. I have ranged attack as well, you know. Isn't that a shame? Dobre, neviem na čo som schoval ten meč reálne, tu je ďalší fight. Opuštená osada. A to sú títo. Tak to je super. Hej, hoši. No čo je? Ideme sa biť, či jak? No, dobrý pokus musím povedať. Very nice try. Dobre, stupnutý. Môžem trošku zabiť. Dve hity, dobre, takže si stunol sám, tým si prišiel, to je genius a ešte jeden. Z vás bude materiál upokokot. Som rád, že vás tu bolo takto veľa. To sú úplne najľahšie nepriateľia v celej hre, im ho. Jordan a Kven proste easy. Ešte, kebyže máte olej, jak ja, tak ešte viac easy. Bojím to stopne regeneráciu HP. Nice, pohoda, jahoda. Very simple job. For a price? Yeah, but I don't need that much price, man. Oh my god, to je koveľa jedla, to mi netreba, do piči. Akože thank you, ale no way. Dobre, poberieme si náš reálny loot. A... našu reálnu odmenu a pokračujeme ďalej na sidequest slovopetectví. To je... nie, to je tu. Hej, dobre, let's go. 120 krokov odtiaľto, máme tu nového bylinkára. Má tu záhradku? Má tu záhradku, či... nie, ale má tu med. Farma na med. Dobre, tak aspoň dačo, more. Aspoň niečo. Sa mi páči, že tam je kadibutka, jo, väčšina dedín toto nemá, musia srať niekde v krikoch. Ale táto to má, čiže it's okay. No, čiže sme tu na ložisku nefritu, či čo to máme ťažiť? Not much jade here. Jo. Need to keep looking. Not much jade here, okay, Geralt knows best. A kam máme ísť? Smerom k zaujímavému miestu, okay. Čiže zaujímavé miesto a sidequest jednou ranou. Easy, dve muchy jednou ranou. Úplná pohodička, I like it. Oh my god, v tej jaskyni je toho veľa, ty kokot, čo je? Oh my god, dvaja veľkí pavúci.
Nič, vyvalíme pro tých vonku a potom tých dnu. What's up, guys? How are you? Come on. Jo, žiadne... Žiadne pičoviny, chlapci. Toto tu sa môže veľmi rýchlo posrať. Dobre. My guy. You need to chill the fuck out. Let me catch you up. Aha. Dobre. Aha. Dobre, asi v piči. Jo, toto je v piči už. Pádem na nožiky a v piči. Dobre, a teraz už iba ty. Prďola. A viete čo? Asi si vypijem na tohto chuja hrom. Aj tak nám ho bude treba do tej jaskyne vypiť, lebo tam sú ďalší pavúci. Takže to urobíme takto. A ešte by som vypil... ten na poison, ale zatiaľ ne. Zatiaľ ešte ne. Nechcem sa zase zabiť, ne? Jo, stagruj, bro. Stagruj. Ani sa nepohni. Ani sa nepohni, čo? Don't fucking move a muscle. No, tak. Nepotreboval som, aby prdel tento chuj, takže... takto je to lepšie. Nechcel som riskovať, že falka na chvíľu prestane fungovať a mi to skurví celý fight. Ty koko, tých pavúkov tam je! Tých pavúkov tam je, no, tak toto není sranda, akože. Nemáme ináč zlatú žulvu s albedom, kebyže hejt, tak to OK. Tak vám jebe. Pre boha živého. Kam som vošiel? Tu by sa ináč tak veľmi hodila petarda, škoda, že nemám žiadnu teraz. Ale tak aj samotný meč stačí, ako môžete vidieť. To vážne. A ešte mi to dalo poison. Takýto clean fight proste musíš dojebať takou pičovinou. Fuck you. Go fuck yourself. Dobre, takže akože vymlatili sme tu asi polovicu tej jaskyne, čo tu učali kokoti. Vykoupení viesnice Drakenborg, dobre. Ale ty kokot, že ich tu bolo. Ha. Tak tebe musí jebať. Hello. Prosekám ťa. Tvoji kamoši tam hore, mi sa to veľmi nepáčilo. OK, najstraž. Ja môžete ma poisonuť, koľko chcete, mám vám tu poison elixir, takže... I'm lucky for you, guys. Lucky for me. Nemôžeme šprintovať tejto jaskyni, to je zaujímavé. A tu máme čo? OK, to bol akože ten quest? Pochybujem. Tá čestka je trošku ďalej. Á, tu je Nefrit, okej. Okay. Dobre, takže Nefrit máme vyvalený. Takže Nefrit je vybavený a teraz už iba tento... zbierarská výzva, ukrytý poklad. Let's go. Let's go, dokiaľ poušny platia. Dokiaľ poušny sú nám platné, treba to rýchlo vybaviť. A ináč mal by som si namazať ešte ten meč tou falkou, aby sme mohli kokotov stagrovať, aby nemohli nič robiť. Dobře, bobře, let's go! A to je veľký kokot, hej? Dobre, shouldn't be an issue with my build. Nemal by sa ani pohnúť. Dobre, pohol sa. Nemal by sa pohnúť, ale... pohol sa a dvakrát dokonca ten čurák, ale je v piči, je doraňaný a... dobre. A reálne... vám to preruší Night Vision, keď vám buchne do hlavy. To je celkom pekný detail. Musíme si zaviazať gebuľu. A jaskyňa je vybavená, ladies and gentlemen. It was that simple. Floreny 169, tak tebe jebe, to je asi najväčší... poklad, aký som našiel v týchto tu zbierackých výzvach. Nepočítam tie zaklinárske zbroje, hej, to je poklad sám o sebe, ale...
poklad ako peniaze, peniaze, love, penieži. Chápete ma, hej? Jak to myslím? Dobre, dúfam, že hej. No a ďalšie zaujímavé miesto nad nami niekde, čiže ideme vonku z jaskyne a ideme sa pozrieť, že čo nás čaká v ďalšom zaujímavom miestečku, moji milí diváci a diváčky. So much exploration done in this časť. A v ďalšej časti nás čaká poriadny grind alchemie. A taktiež aj zaujímavé miesta ďalšie, samozrejme, ale hlavne aj tá alchemia, hej, nie je to sranda. Toto tu, čo sme minuli, túto časť, je fakt, že hodne potrebujeme doplniť zásobu. Lebo sa nám tenčia. Jo, nice try, chcel si si, jo, ne, prtnúť. Chcel si si zatrubiť, no tak ťa sklamem, bohužiaľ. Not on my watch. No, čo sa to tu hore skrýva? Počujem, je to medveď, takže should be easy. Medveď by bavil rytierov, alebo dedinčanov, alebo lovcov, či čo to tu je. Lovecký strup, jo. Medveď ich vybavil. Holy shit, Geralt, what the fuck? Come on, come closer. Však ty si ho úplne že rozjebal, počúvaj. Možno, že sorry, I'm sorry. Kamo, ten Geralt ho úplne zničil na sračku. Nice, nice. Zomrieť zvieraťom, ktorého lovíte. Jaká to ironia osudu. Ideme sa pozrieť ešte tu hore na túto vyhliadkovú väžu. Do piči. No tak toto je nadizajnované, ty kokot, reálne. Kto toto tu staval do piči? Keď to staval tento chuj, no tak reálne si zaslúžil zomrieť. Prečo nevieš chodiť, Geralt? Jebe ti? No, konečne. Á, je tu hore niečo, pozrite. Dobre, wow, okej. Okay. Nič tam není. Nie je tam nič, dobre, trošku sme si udelili kolienko, budeme mať modrinu, nevadí, pohoda. No a ďalšie zaujímavé miesta a alchemia, grind, budeme pokračovať v týchto dvoch veciach v ďalšej časti. Čiže ja pevne verím, že ste si túto ďalšiu časť zo Zaklinača 3 divokého honu Enhanced Edition užili, dúfam, že sa vám páčila a uvidíme sa pri ďalšej, čiže majte sa pekne.